Fighting wolf, you make me howl at the moon. Really, you're the finest fish in this lagoon. I clear the Nile, you so beguiled, even though you act so vile. And Deuce has stone cold style. These are my boobs, my skeleton crew, a little strange, but so are you. Don't you wanna be a monster too? Čo sa stalo, Gúli? Neviete? Rodičia jej tohto roku nedovolili ísť na Nekrokon. Nebol dnes posledný deň? Čakala na to celé leto. Deathfast je jej najobľúbenejší komiks. Má každé číslo. Okrem jedného. Vzácny a nedostupný Deathfast číslo 0. Ostal už iba jeden výtlačok. A dnes na Nekrokone ho venujú jednému šťastnému monštru. A ona tam nemôže ísť. Keby sme tak mohli niečo urobiť. Slušne vychovaná stredoškoláčka Gúlia Kriková ocitá sa na Nekrokone obklopená svojimi milovníkmi komiksov. Pre pána Jána, je to možné? Áno. V dobrom stave Deathfast číslo 0. Najvzácnejší komiks v ríši ľudí či príšer. Bol som to ja, vreckár Tieň, hľa, váš drahý komiks. A ja ho teraz zničím. Zastaví niekto vreckára Tieňa, kým nie je neskoro. Poďobaný radioaktívnym kolibríkom Deathfast, kedysi obyčajný zombík, získal schopnosť superrýchlosti. A táto moc sa teraz preniesla na jeho najväčšiu fanúšičku. Ideš, Gúlia! Vyberám ho z ochranného obalu a ako prejav nekonečnej neúcty prelistujem jeho cenné stránky a budem piť sladkú oranžádu a jesť arašidové chrumky. Ako si sa dostala sem hore? To je jedno. Šťastnú cestu dolu. Zvládla si to, Gúlia. Porazila si zlého vreckára a vrátila komiks na miesto, kam patrí. Milovníci komiksov celého sveta ti dlhujú svoju vďačnosť. Kleo, nemôžem uveriť, že si ho dokázala získať. Ľahko vyhrať tombolu, keď do nej zapojíš svojich 10 000 poddaných. To je od teba milé, drahá. Keď ona toho toľko pre mňa robí, tak som si myslela, že jej to vynahradím, ale nikomu ani muk. To by mi zničilo povesť.